Pekný dobrý deň vám želáme aj v tejto chvíli. Verím, že máte dobrú chvíľu. Pekný dobrý deň a my ho chceme ešte vylepšiť, spestriť vďaka nášmu stretnutí lekára a imunitu. Je tu so mnou Lacko Kužela, pán docent, ahoj. Ahoj. Rada ťa vidím a počujem a pozdravujem aj poslucháčov samozrejme. Áno. A samozrejme sme veľmi, veľmi šťastní, pretože nemuseli sme ísť do divadla ani do žiadnej záhrady. Dnes je našim hosťom operný spevák Paľko Remenár. Ahoj, Pali. Ahoj. Veľmi pekne ďakujeme, že si prišiel, pretože my sa dnes chceme rozprávať o tom, či pomáha nášmu zdravému tráveniu pobyt v záhrade alebo v prírode. A keď mi dal pán docent otázku, že koho by sme zavolali, tak voľba bola jasná, že to budeš ty, pretože ty si neskutočne dobrý spevák, neskutočne dobrý človek s veľkým srdcom, ale čo je najdôležitejšie, ty tak rozumieš rastlinám, prírode, že voľba bola jasná. Pali, prosím ťa, ako si sa dostal k tým záhradám? Tak ja som sa narodil v malej dedinke, tak to bolo vlastne do vienka som to dostal, lebo veľká záhrada, veľký statok, všetko sme chovali, aj také všelijaké exotické veci. Nutrie napríklad sme 20 rokov chovali na kožuchy. Uh-huh. A ja som mal všelijaké korytnačky, všelijaké tie, také exotické morčatka a rybičky všelijaké. Otec s bratom zase papagájov chovali rôzne druhy. Tomu to aj zostalo, ten doteraz všelijaké andulky chová. Takže tá príroda, ja som sa v tom vlastne narodil. Mne aj mamina povedala, že ty si z dobrej vody, lebo tam sme mali chatu. A že tam sme ťa spravili. Čiže ja som z prírody. Ako si na tom, čo sa týka zdravého trávenia? Ako si na tom, čo sa týka zdravia vo všeobecnosti? Pretože to je naše dnešné poslanie, že chceme vlastne sprostredkovať tú dôležitosť. Ak chcete mať zdravé trávenie, zdravý život, zdravé všetko okolo seba, dôležité, aby sme sa hýbali a v prírode je to ešte benefit. Si OK, čo sa tohto týka? Momentálne už hej, lebo mal som jedno obdobie, také dosť ťažké, keď mi sestra zomrela, všetko mi tak cez žalúdok išlo. A vtedy som teda tak ako totálne sa rozbil, ale našťastie na pani doktorka mi našla vlastne príčinu toho, lebo my máme v rodine celiakiu. Aj najstaršia sestra, aj môj brat. A mne nenamerali z krvi celiakiu, ale ja som sa k nej dopracoval vlastne. Môže to byť tým veľkým stresom, pán docent? Jednoznačne stres je spúšťačom mnohých, hlavne chronických ochorení a celiakia je chronické celoživotné ochorenie. Dobre, prepáč, Paľko. No a keď toto som vyriešil, tak odvtedy dokonca aj imunita, vieš, ak je to u spevákov, však má speváka doma, že, vieš, že tak si strážime to zdravie. A ja som mával také, že ja neviem, 3-krát, 4-krát do roka, že ozaj som prišiel aj do teplot a tak. Ale jak som dal tú celiatickú dietu, ešte aj laktoza sa tam pridala, ale proste, jak mám tú dietu, odvtedy som naozaj nebol chorý a jedine korunu, čo som chytil na pohrebe, ale proste také bežné tie zápaly, alebo to dobre, neviem, čo je. Ja to zastavím, lebo fajn, ale ja chcem, ale zdraví si hlavne kvôli tomu, alebo vďaka tomu, že si v tých záhradách. Pohyb je... To poviem ja. Pohyb vonku je ako... My sme stvorení preto. Jako človek je stvorený preto, aby sa hýbal. Keď si sadneš doma, vieš, kde máš ideálne podmienky a prepínaš telku, tak ja viem, že teraz pozerajú telku. Tak áno, aj ten pohyb s tým ovládačom je pohyb, ale nie ale ten mali. Ale je to ťažšie trávenie. Kým sa dostaneme k tým benefitom, ešte mi nedá, keďže viem o tebe, že máš na svojom konte veľa krásnych záhrad, tak môže sa, je niektorá taká špeciálna, ku ktorej ti prirastlo srdce a povedal si, tak túto záhradu by som možno chcela ja pre seba. Ja som všetky robil tak, že od srdca. Jako, ja k tomu ozaj pristupujem ako umeleckému, keď tvoríš nejaký obraz alebo sochu. Proste ja aj sa snažím tým majiteľom vždy to tak, akože v tom najlepšom. Samozrejme potom podľa peňazí, koľko môžu do toho investovať, tak škrtáme postupne. Ale teraz sa mi naskytla taká krásna príležitosť vlastne minulý rok, čo som robil jednu záhradu na Tolstého ulici. Čo je ale v centre? V centre mesta pri prezidentskom paláci, úplne vnútro bloku. Je taký kúsok zeme a to sa tak podarilo krásne proste pozdvihnúť, že našiel som fontánu
proste z kopia fontány z New Yorku. Proste, také, Rockefellerová? Alebo nie, nie, ktorá? Ten Aniel Wood, čo je taký Aniel krásny. Aha. To prvá, 1868, myslím, prvá zákazka, čo žena dostala vlastne, aha, Aniela. Krásne, tak to je v Bratislave. Výborné, škoda, závidím, že závidím pohľad tým všetkým okolo, čo sú, že na čo sa pozerajú vlastne. To... Pán docet, tebe sa kto stará o záhradu? My máme nemenovanú firmu, lebo ja ako priznám sa, nebudeme robiť reklamu, ale starajú sa celkom slušne. Ja som v tomto úplne nezručný. To znamená, našťastie manželka to veľmi s radosťou sa stará, ale tiež do určitej miery. Mm-hmm. Čiže poslednýkrát dokonca ani sme nezavolali firmu, ale všetci susedia sme si urobili u nás takú tú, nazvieme to, že šťastnú brigádu, lebo šťastná bola preto, lebo sme nové, že socializovali, posadili sa, aj nejaké vínko k tomu bolo. Proste všetko, jak to patrí pri dobrých susedských vzťahoch. A na konci dňa, ale to sa nezdalo, lebo to bolo po zime. Ja teraz nechcem klamať, koľko vriec sme vyhodili, ale to bolo, že 30 tých veľkých, neviem, aha, koľko obrovských. To sa nezdá proste. Že stačilo len cez zimu sa vôbec nestarať, vy to viete lepšie. Ja som len došiel domov a už plné vlastne preddvor bol plný mechov. Organizovať upratovanie je veľmi dôležité. Nie každý to vie, takže dobre, je firma. Vieš, koľko času približne tráviš v tej záhrade? Ja strašne veľa. Ja dokonca, keď mám čas, závisí to samozrejme, cez týždeň je to horšie. Cez víkend vždy raňajkujem, aj večerám vonku. Ja strašne milujem proste byť vonku. Ako tú drvivú časť dňa. A hlavne proste, to je, akože, to sa nedá opísať. Ako, keď sedí človek vnútri a sedí vonku, to sú tak rozdielne veci, že tam kto to vie, tak tento, vie, ten si to hovorím. Užíva. Jasné, u Svokra si bola, vieš, že s Maťom ste boli u nás, tak to bola taká moja prvá veľká záhrada. Mm-hmm. Tam som urobil také, babička tomu hovorí, že Gabčíkovo. Ja som vždy túžil, že cez pozemok. Paráda. A tam preteká. A to som tak fantázia. Sitom na Svokra išiel, lebo on tam mal krásne strihané stromky, jablčka do také... Postupne ste mu to... Do vinohrada. Ja som tak postupne mu to odoberal, okay. Ale on tak... Keď videl, že jak to je krásne a jak si tam môže oddychnúť a aký to je úplne iný level tej záhrady, tej užitkovej a tej okrasnej, tak teraz mi ďakuje za to, že Pálko, keby si ma k tomu netlačil, nikdy to tu není a že teraz si tak odpočineme v tej záhrade. Tak poďme k tomu pobytu v tej záhrade a poďme alebo vonku. Poďme viacero veci. A poď povedať, prosím, jasné. Do akej miery, lebo sme naznačili, o čom hovoríme, čo má Palino ako benefit okrem svojho krásneho hlasu, je to častejšie trávenie alebo veľmi časté trávenie v záhrade či v prírode. A poďme teraz k tej našej medicínskej téme, že čo to robí s mojim trávením a samozrejme s imunitou. Nelen s trávením, s imunitou, aj s hlavou. Akože začneme napríklad ten relax, čo ste povedali, lebo naozaj, ako tak, jak ja to vnímam, že hovorím, ja stačí sa posediť, tak naozaj sa dokázalo a ukázalo, že ten pobyt, či už v záhrade, alebo v tej prírode, je doslova ten relaxujúci, ktorý potrebujeme. Pretože keď chceme byť zdraví, musíme dobre jesť, musíme sa veľa hýbať, jak sme si povedali, musíme dobre spať, a nemali by sme sa stresovať. Respektíve, ak sa stresujeme, čo sa nedá vyhnúť, lebo keď si zapnem správy, už som vystresovaný, tak nájsť si formu relaxácie. A toto je úplne ideálna forma relaxácie. A na to sú opäť štúdie početné. Ale k tomu, čo mňa prekvapilo, a kde viac menej Japonci z toho urobili už normálny smer, že kúpanie v prírode, to neviem presne ten japonský výraz, ale prekladovo je to niečo takéto, že kúpanie v prírode. A je to o tom, že takéto ten návrat k tomu, čo naši predkovia robili. Sa zistilo totiž, stačí, keď na jeden deň nemusí vôbec robiť záhradkárske práce, si ponorí, ináč som tak rozmýšľal, že jak robili tú štúdiu, na pol hodinu mali ruku v zemi, nič nerobili, len ruku do zeme dali na pol hodinu. A druhá skupina nerobila toto. A nemuseli pracovať, lebo tí, čo pracovali, majú ten benefit ešte srdcovo-cievne veci. Tí, čo nepracovali, teda len tú ruku strčili, po mesiaci im namerali také zloženie mikrobov v črevách, tak zdravé, že len tento za úplne jednoduchú vec cez ruku precestovali tie mikroby až do jeho čreva, osídlili sa tam tie zdraviu prospešné mikroby a na konci dňa tí ľudia tým pádom mali akože také zloženie čreva, ktoré malo dokazateľný vplyv na zníženie srdcovo-cievnych ochorení, cukrovky a tak ďalej. Čiže takto jednoduché až. To znamená, že vôbec netreba. Čiže tomu len prichádzam, že v dnešnej dobe
ale keď vidím tie mamičky, ako keď deti sa hrajú, a to nehovorím, že na piesku, ale proste normálne, že v parku sme, alebo nebodaj ešte v lesoparku, v prírode, a hneď ho tam začnú sterilizovať ruky. Prosím pekne, nerobte to, lebo naozaj, akože treba aj tej prírody na to, aby sme si v dobrom osídlili ten náš tráviaci trakt. Smejem sa, pretože si mi veľmi pripomenul, že teraz je veľmi veľa mamičiek, ktoré to myslia dobre, pretože áno, majú strach. Určite áno, áno, ale ja to niekedy rozumiem. Je lepšie naozaj nechať, nech to na teba pôsobí. Áno. Aj možno ten sopel, ktorý sme si utreli spod nosa, tak má nejaký význam. Nerada by som, aby si naši diváci či posluchači teraz tohto zobrali, že stačí vám, ak si strčíte na 30 minút ruku do zeme a budeme mať zdravý mikrobiom. Ale je to dôležité pre poznanie. Že, áno, a jak málo stačí, to som tým chcel povedať, že naozaj, že tu netreba proste, že celý deň v tej záhrade byť. Stačí úplne malé kroky a pomáha to. Mne ako záhradkárovi po zime, ja už sa neviem dočkať lebo tej vône. Aha, kedy proste sa zariem do tej jasné, zeme. Jasné, to je jasné. Tak úžasná vôňa, alebo keď poprší, viete, to popúkajú tie spory, taká špecifická vôňa toho. Ja to strašne milujem, tú vôňu. Ja zase milujem, keď je pokosená tráva. Hej? Že to je taká vôňa, mám pocit, že ma to tak ešte, máš pekný deň a ešte ti to vlastne ako keby znásobí, lebo... Ale nesmieš mať cenu nádchu. Teraz sa vám ospravedlňujem, ktorým nerobí dobre pokosená tráva. Mne robí dobre, patrí medzi šťastlivcov. A sú to vlastne špecifické vône, ale prirodzené. Prirodzené. Napríklad strašne v lete ma vyrušujú ťažké parfémy, keď sú. A niekto príde aj v lietadle, vie, že keď ideš na dovolenku, alebo tak, s takým ťažkým parfémom, že až hlava ma z toho rozhodnú. Ja mňa sa sa tie pazuchy, ten parfém tie pazuchy, ten ma dosť ničí. V autobuse. Áno, napríklad. Alebo v lietadle. Dobre, vône sú dôležité pre nás, ale ty si mi viac menej asi odpovedal na otázku. Chcela som sa spýtať, že ako dlho vydržíš bez toho, aby si išiel do záhrady, respektíve či na sebe pociťuješ, nehovorím, že zdraviu, čo sa týka trávenia, ale možno práve tie psychické nejaké také, že už som dlho nebol v prírode, v lese, porazí ma. A viac menej si povedal, že po zime ti to... Čakám, kedy už začne jar. Tento rok bol strašný, lebo veľmi dlho trvalo nábeh proste teplot, lebo stále boli noci studené. Áno. A aj keď vyšlo slniečko, tak stále bola zima, že sa nedalo ani sadiť, ani proste robiť. A ja vyslovene v zime trpím. Ja potrebujem tú prírodu ísť. Aj keď v zime chodím, samozrejme sa prechádza do prírody, lebo máme psa, takže s psom povinnosť. Ale ja jednak priberem v zime. To je vždy tak, že... Nech zdvihne ruku ten, kto nepriberie. A hovorím... Zaujímalo by ma, prepáč, ako to vyzeralo v režii v tejto chvíli. prvé lúče proste hneď D-čko chytať, lebo ja som bielokožec, ja potrebujem D-čko strašne. A to len čakám, kedy výsť. Chytím sa D-čka. Hovorí sa, že v letných mesiacoch, keď sme ho brali sme ho teraz mimoriadne veľa, aj kvôli covidu, sa odporúčalo ako jeden z najlepších vitamínov. Ak prídu tie skutočne veľmi slnečné a teplé dni, je dobré ho na chvíľu vysadiť? Jednoznačne áno. Dokonca sú... Ono, ten vedecký tábor tam je rozpoltený, že pol na pol. Tá jedna časť hovorí, že celý rok, lebo naozaj sa ukazuje, že tie hladiny, ktoré máme, a hlavne nad 50 rokov, už sú tak nedostačujúce, že by sme mali celý rok, ale B je pravdou, že naozaj, ak spravíme toto, že vyjdeme si na to reálne slnko, na ten normálny akože vzduch, to znamená, že príjmame to, čo nás čaká, tak bohate, tá druhá polovica hovorí, že nám to bohate stačí. Uh-huh. To znamená, že závisí to aj od krajiny, kde žijeme. Uh-huh. Určite severské krajiny, áno, musia viacej, asi áno, ale v našich končinách, však za chvíľu už tu budeme mať subtropy, tak myslím si, že není problém. Mne sa strašne páčilo, keď babička, vieš, išla po roli, keď sme sa prechádzali a teraz túto vždycky odtrhla. Vôľa, že toto vieš, toto si daj, toto je dobré. Vieš, že oni poznali, oni žili s tou prírodou. To nám a všetko, všetky lieky sú v tej prírode. Jasne. Na všetky naše neduhy. Len my sme sa odtrhli od tej prírody tak, že keby vypli elektrínu, že nemáme internet, tak ja hovorím, ľudia by po mesiaci začali mrieť od hladu, lebo by si nevedeli potraviny. Zabudli na toto všetko. Presne. To je veľká pravda. To je, ak došiel COVID, tak všetci mi telefonovali, že kedy papriku, kedy vysadzať, ako cesnak. A teraz všetci proste začali pestovať a začali kváskovať. Ale to je úžasné. Ale
zrazu si spomenuli na to, že sme aj nejakí živočichovia, že vieme si dorobiť. A budem vám trošku oponovať len v jednej takej drobnej veci a to, že keď žili naši predchodcovia, nebolo nás 8 miliard na planete. Nebolo toľko aut a jednoducho tá výroba tých potravín a jedno s druhým bola nutná, aby sa robila takýmto spôsobom. Jasne. Môžeme si gratulovať, že žijeme, kde žijeme, kde ešte stále sú ľudia, ktorí majú polička, ktorí sadia. A ako si sám povedal, dokonca mestskí ľudia sa začali vrácať k tomu, že máme na záhrade bylinky, petržlen, jednoducho tieto veci. A cítime to spojenie s prírodou, aj keď podľa mňa sme len na začiatku, čo sa týka toho návratu k tomu. To určite. A myslím, že tu taký comeback tej, aj keď pozeraš rôzne takéto rýchle tieto relácie, ktoré vysielajú, tak veľa je tam takých ľudí, čo prídu a hovoria o prospešnosti tých bylín, jaká konkrétne je, na čo, na jakú neduhu. Takže vracia sa to. Ty vieš, ktorá veľa bylinka? Veľa vecí. Tak sem s nimi, aspoň dve, tri nám povie. Na dobré trávenie napríklad, čo si mám dať, akú bylinku? Na trávenie je dobrá meta. Nie. Meta. Ale teraz ma prekvapilo, že... Nesmiete mať reflux. No, zhorší ona reflux trochu. Ale ináč výborná. Ja veľmi často... Počkaj, však najprv nechaj povedať Paliho a ty povedz svoje bylinky. Čo kto máte v záhrade? Bol som prekvapený, že gaštanové kvety vlastne sú veľmi prospešné, keď sa v alkohole vyluhujú. A kvety? Kvet gaštana. To som nevedel, že je taký prospešný tiež na traviacie veci. Ja viem, čo je na zlé trávenie. Jožko Bednárik spomínal, fantastický pán režisér, on miloval, keď mu jeho mama vyprážala bazové kvety. Pamätáš si? Nevíš. Vždy to rozprával, ako sa to len tak v múke... Vieš, to sa len tak v múke iba tak dalo, hodilo sa to dole a v práškovom cukre. Ale vieš, on má, ale to malo zdravý základ. Základ, ale potom. Tak toto prosím vás neskúšajte, aj keď radi spomíname na Beťka. Chýba nám určite. Dobre, takže meta si povedal, možno gaštan teda. Ty máš ďalšie nejaké zdravú? Nie, strašne veľa. Naozaj závisí od ťažkosti. To znamená, keď je nadúvanie, treba presne, napríklad meta je dobrá aj na nadúvanie. Na nadúvanie je napríklad klasika, čo zabudli sme, lebo deťom to dávame, ale dospelým už nie. Fenikel. Presne, to sú, ako, je toho strašne veľa. Dobre. Akože ja veľakrát ako, začínam aj, niekedy nie som zástanca doplnkov, ale naozaj niekedy ten doplnok, totiž doplnok je od toho, že doplniť treba, lebo to chýba tomu telu. A v tom prípade, áno, keď vieme, čo doplňame a čo chýba tomu telu, tak má to zmysel. Čiže áno. Ja teraz používam, lebo mám tenisový lakeť. Nehrám tenis a mám tenisový lakeť. To väčšina tenistom sa stáva. Strihal som stromky, ja som lavák. Aha, strihal som stromky a už 2 mesiace ma trápil tenisový lakeť. Tak teraz napríklad používam lopuch. Vieš, že lopuch, rozbúcham lopuch, dám si, alebo vínový obklad. A cítiš úľavu? Je to lepšie, lebo zatiaľ ale... to môže to byť, vieš, placebo, že môj lopuch mi pomáha. Je to lepšie, ale začal už po 2 mesiacoch už nevydržal, musím chodiť aj na lejzre a na takéto. Bohužiaľ, ale možno keby si vydržal dlhšie, len človeka nutí, že musíš byť v kondícii, lebo ten čas nám beží, sme v tom strese. Je veľký rozdiel v tom, keď si v záhrade a keď napríklad chodíš na tú chôdzu. Chcem sa dostať k tomu behaniu alebo možno k tej chôdzi ako takej, lebo záhrada má stromy, má svoje, vieš, také iné špecifika. Príroda, les, tuná, keď by sme len išli dookola, je fantázia, hej? Ale je to niečo úplne iné. Cítiš v tom rozdiel, keď si v jednom alebo v druhom? Ja, keď chodím aj do prírody, ja som stále záhradkár. Ja sledujem všetky stromy, každý mach, každú bylinku. Vieš, že tam je ulomený konár, chudák strom, bolo by dobre orezať, lebo preschne dovnútra. To znamená, ty si otravný návštevník lesa. Ja, lebo stále kultivuješ. Ja som taký, že zachraňoval by som, vieš, že lebo mám kamaráta, ktorý je ten arborista, vie, že chodí, vie, že teraz oni ošetrujú tie stromy takým spôsobom, že ten už je prebutlavený, tak ten sa musí zrezať. Ale ja ešte sa, kým žije, proste hľadám cestu zachrániť ho. U Alenky Hrybanovej sme zachraňovali 3 roky gaštan, ktorý bol strašne napadnutý. Už len takýto kúsok kvôry mu išiel vlastne života do toho a ešte hovorím, chodil som a ešte som zberal som tých, tam takí likožrúti žrali proste, ešte som ich vyberal, už vyhnal takú peknú halúzu, že už bude zachránený a potom došla taká zima
a minulý rok chudák odišiel. Tak to ma tak, ale stále snažím sa zachrániť, čo sa dá sa zachrániť, presadiť. Vieš, že niekto napríklad teraz vyhodil, bol som na smetisku a vyhodili tam hortenzie. Vieš, tak sa to hovorím, Ježiš, máš také pekné, tak som to ostrihal, hodil do auta a zasadil som to v záhrade rastu. Hovorili v televízii, že nejaký neznámy človek pobral hortenzie, ale zo smetiska. No nie, to ti ďakujem ja za tú prírodu a za to, čo robíš, lebo naozaj, možno niektorí sme aj necitliví, len pretože to nepoznáme, alebo nemáme k tomu taký vzťah, takže to ťa chválime. To je. Ja ti jednu vec poviem. Jedna suseda u nás bývala v našom vchode, vysadila kosatce pred domom. Boli fialové také, alebo žlté? Žlté. Mm. A boli také opustené tie záhradky. A jak ona to vysadila, tak ja som tam doplnil ďalšie veci, vieš, že také stálozelené kríčky. A teraz ona už není medzi nami, vieš, zomrela. Mm. Ale každú jar, teraz zrovna kvitnú dve krásne kosatce vykvitli. A tak si na ňu vždycky spomeniem. Mm. Hovorím, to je tak krásne, že aj môj dedo posadil stromy a zostali proste tie stromy až tento rok vlastne, koľko rokov po ňom až tento rok padli. Toto je úžasné, čo si povedal, pretože podľa mňa sa každý takto začneme na svet pozerať týmito očami, že vlastne my tu nebudeme o ten rok, ale ten agát bude kvitnúť pred našim domom alebo niečo, čo pred domom máme. Ale chceme sa ešte stále baviť o zdravej výžive a o zdravom trávení, takže trošku sa vrátim ešte k tomu. Či si myslíte vy dvaja, že či sa dá pobytom v záhrade alebo v prírode aj ako keby otráviť, že vlastne dostaneme až tak veľmi veľa toho vzduchu a všetkého, že budeme možno v dobrom slova zmysle, že trochu osprostení z toho, že nás to tak upokojí, uspí, prežije. Vieš, čo chcem povedať? Viem. Bodaj by všetci zažili ten pocit, lebo najkrajšie je, že únava z práce na čerstvom vzduchu. V zime mám problém so spaním, ale jak je leto a makám, ja takto zaspím. Proste keď tam makáš 12 hodín, 8 hodín, koľko kto môže, koľko vládze, vonku a prídeš, to je také dobré vyčerpanie, že to telo, to, jak keby si to vyžadovalo. Ja mám tento pocit z tej práce. Super, že, ja vždy, keď sa pozerám na tých záhradníkov, keď to robia, hej? Tak vždy zaspím. Žartujem, nemám záhradu ani záhradníkov. ale toto, tá otázka skôr opačne otočím, lebo naozaj sa ukázalo jedno, že netreba až tak veľmi pracovať, naozaj to zase pre tých lenivých, čo hovorím, že tú ruku vedia zastrčiť, tak naozaj sa ukázalo, že stačí prechádzka lesom, a keď porovnávali ľudí, ktorí sa prechádzali mestom a prechádzali lesom. Rovnaké rýchlosť chôdze, rovnaká vzdialenosť, len iné prostredie. A ten les urobil to, že naša imunita robí, také bunky sa volajú, že natural killer, že prirodzení zabijáci. A tie naozaj nám pomáhajú v tom, aby sme všetky tie infekcie zlikvidovali ľahšie. Tak tí ľudia, ktorí boli v prírode, mali, že 8 z 10, ale že takéto vysoké hladiny, 1 z 10, ktorý bol v meste. To znamená, že aký je nepomer obrovský, to znamená, že stačí len tým pobytom si nabudiť imunitný systém. A to B, čo bolo úplne famózne pre mňa, bolo, že to bol jeden víkend v meste, jeden v prírode. A ten víkend v prírode potom tieto bunky merali pravidelne. A týždeň. 30 dní pretrvávali zvýšené. Čiže jeden víkend v prírode, až tak dlhý efekt. Čiže naozaj, ako toto sú len akože tie hinty pre tých takých lenivších, lebo samozrejme ten pohyb tomu pridáva ďalší benefit, ďalší. Ale že dá sa to proste aj tak pomaly. Všetci traja, ako tu sedíme, tak vlastne športujeme alebo sa hýbeme, či je to cez chôdzu, či je to cez behanie, bicyklovanie. Jednoducho sme takí tými aktívnymi ľuďmi. Povedal si veľkú vec. Myslím, že Slovensko je nádherná krajina v tom, že máme ešte stále tie lesy a ešte stále tam nemáme napísané, že súkromný pozemok a nechoďte sem, lebo aj to zrejme deti našich detí postretne. Vieš čo, ďakujem ti, že si povedal toto s tým mestom, lebo chcem povzbudiť ľudí, aby aj v meste chodili. Bratislava má napríklad toľko parkov, toľko krásnych. Ideálne miesto. Z každej strany máš 10 minút do lesa. Do lesa, áno. Ozaj, kdekoľvek si v Bratislave, 10 minút len sa vyhovárame. A pardon, tam je ďalšia súka. Naozaj sa merali, akože teraz zase idem na mikrobiom, čiže na tie mikroby, čo nám žijú v črevách. Mikrobiomy ľudí, ktorí bývajú pri lese alebo blízko lesa a presne v centre. A naozaj je ten rozdiel, ale že markantný. To znamená, že aj tá blízkosť toho pobytu je už to stačí na to, aby tie mikroby v tých črevách boli o mnoho lepšie vyskladané, zdravšie. Čiže naozaj to funguje po všetkých stránkach. No ja na sebe mám vyskúšanú takú teóriu, že po tých problémoch mojich, tak som začal
obracať tie potraviny, ja, že čo tam je všetko. Čo? No, lebo nemôžem konzervanty. No, jasné. A všetky tie Ečka a všetky, no. A my si tým vlastne nepriamo zabíjame, lebo tie konzervanty sú vlastne zabíjací aj tých dobrých baktérií, nielen tých zlých. Presne. A ja to na sebe cítim, že jak som vysadil čo najviac takýchto vecí, tak lepšie mi je, lepšie sa cítim. Lebo som zdravší. V čerstvosti naši predkovia jedli čerstvé, nie procesované, nie polotovarané potraviny. Áno, ale opäť sa chytím toho, že planéta je plná, je nás veľa. Bol to trend, bolo to nutné, je to nutné, ale dostávame sa späť práve našimi stretnutiami, vašimi vedeckými poznatkami, že toto, čo my si tu x-krát povieme, že fakt tá čerstvosť a dávať prednosť tej strave ako také. Ješ ešte stále meso, alebo už si... Meso jem. Výborne. To je dobré, lebo my sa o tom tak často rozprávame. Nemôžem bravčové a kuracie, lebo z pochopiteľných... Nerobíte to dobre? Nie, z pochopiteľných dôvodov je, že všetko robené na antibiotikách. Aha, že, takže to ti vyvoláva... Ale napríklad jahňacie, morčacie a takéto ryby. To je to, čo sme hovorili o kvalite. Jasné. A to milujem proste. No, Pali, ale nemôžem obísť zabíjačku. To nemôžem, pretože no, ja som zažila vďaka tebe jeden z nádherných okamihov v mojom živote, kedy som bola u vás na zabíjačke spolu s mojim manželom a okrem toho, že som si z toho odniesla to socializovanie sa, lebo to považujem, to je najväčší z môjho pohľadu odkaz, lebo feedback sa nepatrí hovoriť. To bolo úžasné. Takže ty, keďže si teraz trošičku si obmedzuješ nejaké veci, povedal si, že bravčové a tak čo, už iba pri smrdaš? A nalievaš? Už ani nechováme, lebo však všetci sme sa rozprchli do sveta, už sa to tak neoplatí. Vieš, že... A hlavne nechceme podporovať tie produkty zrejme, hej, aby sa nekonzervovali. Vieš, a svokrovci už si tak žijú pekne na dôchodočku. Tak minule už bola taká, jak začala tá korona, že tuším, by sme si prasátko zobrali. Ale je to starosť. Ako je to, ale to bolo vypestované, vieš, tak, že prirodzene, že doma bez žiadnych... To je tá kvalita. S tým my súhlasíme, s takým mesom a so zabíjačkou my s 100% nemáme žiaden problém. Presne. Tá čerstvosť a vieš, odkiaľ to máš, od akého farmára, je obrovským benefitom. Ja nezabudnem na to, keď my sme tie nutrie chovali. Mm-hmm. To je najchudšie meso. Mm-hmm. Lebo ona nutria má len podkožný tuk. A od nás to nakupovali do Maďarska, do nejakej nemocnice, tam, alebo ústavu, alebo neviem čo. Ja som bol decko malý. A tam to dávali pacientom, ktorí mali veľké problémy s trávením. Okay. To meso vlastne len červené. Mamina to, my sme toho mali strašne veľa, tak mamina to vždy, keď došla nejaká návšteva, tak to upiekla. Tá roztvorená nutria, ona vyzerala jak baranček. A že čo to má? No, tak baranček a sme mu to tak si dali. Lebo tie nutria, to by sme nejeli. Dobre, ale veď to je zdravé meso. Ale počuj, my sme nám robil Mesiar Janko. Ten, čo áno, bol aj tam, on nám robil aj výrobky z toho. Že predstav si, kožušky. Klobásky, salámy. A ja som odvtedy ani nemohol jesť. Rozumiem, ako, že, si vedel. Lebo tam cítim všade múku. Vieš? Predstav si. To kto pozná čerstvé meso, hej, a chutné, tak potom je to bolo také dobré, ako, vieš. No a hovorím, keď si to vie človek dochovať, dopestovať, je milión tých seriálov, že tí farmári, jak si dopestovajú, zdravo žijú, aj krásne návody dávajú, že čo s čím, ktoré rastliny pestovať, aby to nemuseli potom striekať, vieš, lebo oni jedno odháňa. To je ďalšia téma. O tom je záhrada, že ty vieš, čo si tam nasadíš a popri tom, aké zviera tam začneš chovať, aby tá symbióza fungovala. To je krásne, obdivujem tých ľudí, čo odišli z civilizácie a venujú sa tomuto. Ja budem jeden z nich, len teda ešte musím. Chvíľku, Poďme k záveru si ešte povedať, že čo by ste odporučili, alebo ako by ste obaja odporučili ľuďom, ktorí nemajú vzťah zatiaľ k prírode, k záhrade a podobne. Jednoducho sa možno narodili naozaj v centre nejakého iného mesta, nepoznajú to a podobne. Boja sa možno chodiť do lesa, lebo je tam viac medveďov. A čo, ako by sme ich naviedli k tomu, aby si obľúbili chôdzu v lese, aby si obľúbili záhradu, aby jednoducho pochopili, že to čo im tu dávame. Skúsim skôr z toho lekárskeho pohľadu, že naozaj tých dôkazov o tom, že ako je vyskladaný mikrobióm človeka žijúceho v meste a na vidieku alebo v prírode, je ale že tak významne rozdielny, lebo tí, čo žijú v meste, majú
prevahu zápalových baktérií. To znamená, naozaj nie je tam tá rovnováha v tom čreve a prevažujú vo väčšine prípadov zápalové mikroby. Naopak u obyvateľov vidieka a respektíve prírodných oblastí sú protizápalové mikroby. A to vedie napríklad aj k tomu, že keď sa porovnali deti, ktoré vyrastali v takomto prostredí, to zloženie majú úplne rovnaké, ale majú tým pádom tie deti na vidieku menej alergií, menej obezity, menej všetkých možných ochorení, na ktoré my v podstate tu bojujeme s nimi a naozaj ako lekári s nimi máme veľa, veľa starostí. Čiže toto je na mňa taký silný argument, že naozaj už máme veľa, veľa dôkazov, že stačí naozaj len to miesto, kde sme. A pardon, tam len druhá vec je, nestačí, teraz ma napadlo to miesto, musíme aj zvyky z toho miesta dodržávať. Lebo spravili jedno, Japonci, ktorí výborne žili, zdravo žili, v prírode žili, išli za prácou do Ameriky. A teraz pozerali sa na tých istých rovesníkov, čo v tom Japonsku ostali, a na tých, čo pár rokov boli v Amerike. V Amerike pár rokov im urobilo, začali burgerovať, takú tú nazvanú štandardnú americkú dietu si dávali, a za 5 rokov u tých, čo boli v Amerike, rovnako starých, rovnako, jasne, proste všetko podobné, zrazu infarkty, srdcovo-cievne choroby. U tých, čo ostali, nič. Čiže áno, je to aj o mieste, ale aj o tom, ako človek žije. Nech sa páči. Ja by som na to išiel viac psychologicky. Dobre. Že sem tam, že keď len ste vonku, že sa vyzuť a prejsť sa po tráve. To je super. Aha. To je super. Aha. Že ten pocit, že... Samozrejme, ak tam neboli pred vami tie psi, čo sme nespomínali. A to nevadí. Ale my sme proste aj tým botami, tými ponožkami odtrhnutí od tej zeme. Že niekedy ja ozaj chytám proste všetko, tie stromčeky, presádzam tú hlinu, ja ju chytám. Ale keď majú nejaký rešpekt pred tým, tak stačí, že len keď sa vyzujú, že poprchádzajú sa, alebo len chvíľu zotrvať proste v parku, aj keď je to upravený park, ale zotrvať v tom, že uvedomiť si, že tá matka zem tu je ďaleko dlhšie ako my, že proste tvorili sa tie procesy všetky tie, lebo ozaj tu sú na všetky choroby, sú tu proste v lieky. Určite. A že niekedy stačí sa len tak, že len nechať pôsobiť to na sebe. Ja sa ešte vrátim, ak dovolíš, k tým potravinám, pretože povedal si vec, ktorá sa dotýka absolútne aj nás, pretože si myslím, že keby nás keď nás poslali do Ameriky, tak všetci tu máme tú istú americkú stravu. To je ten problém, že ona je v Amerike, Japonci si ju ešte stále držia tú japonskú stravu, ale my už máme tú americkú aj u nás doma. A dávame ju vlastne od detstva tým deťom. No a toto by bola možno jedna z ďalších ciest, že vlastne ako sa tomu dá brániť? Učiť tie deti znovu tomu, čo pre nás, ako keď sme boli mladí, bolo prirodzené. To znamená, prirodzené bolo čerstvosť. Málo kto bral z polic potraviny, ktoré vydržia tam 4-5 rokov. Proste sme mali to, čo... Kuchyňa starých mám bola o čerstvosti. Určite. To a naučiť deti, aby sa nebali rozmanitosti. To znamená, vyskúšaj toto. Vy presne, ak ste hovorili, ochutnaj. To je, lebo o tej rôznorodosti, rozmanitosti, to nás robí zdravým. Len samozrejme, nie je to o tých farebných MMS-kách, že bielu červenú, ale o tom, že trošku iné bobule. Majú to mladí ľudia, mladí rodičia, majú to fakt ťažké, pretože si myslím, že tie obchody sú plné. Jasné, jasné. A málo kto si, ale možno, že aj môže tak dovoliť, že ísť po tej čerstvosti a jedno s druhým, takže jedna z tých ciest je možno naozaj mať malú záhradu, kde si začneme sami pestovať aspoň také tie základné veci, ktoré si vieme aj nejak spracovať. Už len ten rozdiel tej chuti tej kúpenej rajčiny dopestované je to. Absolútne. No. Vieš, to je jak banán. Ale stačí ho voňať. To ani už len počkaj, ale s banánom tu buď opatrný, lebo ten sa dováža, ten sa nepatrí. Ale počkaj, ja som bol v Dominikánskej a tam, keď si kúpila ten banán ako ozaj pri ceste, že to tam dozrelo, tak on mal úplne inú chuť. Aj a mango ani nehovorím, že si pozbieral pod mangovníkom popadané manga a ako si mi chuť robí. Tak, ideme sa nájsť, ale ešte predtým, ako sa pôjdeme nájsť, ma zaujíma, Palinko, že či ťa čaká teraz nejaká záhrada? Či máš už nejakú výzvu pred sebou? Áno, konečne moja. Sľúbil som mojej manželke, totiž to, viete, jak to je? Že, šustrujú. Áno, jasné. Tak to som typicky ja. Ale mám nádherné bonsaje doma. Maťko mi daroval otcové bonsaje, o ktoré sa celý život stával. O pánovi Ondrejovi Malachovskom, to musím povedať. Tak... Viete, čo to je pre mňa, jaká psychika, že teraz o tieto stromy sa môj kolega
slávny kolega staral, a teda milý kolega, lebo ja som ho stretával v divadle a to bol ozaj pán. Pán spevák a pán človek. A teraz, ja teraz sa starám o tie isté stromy. Čiže on už tu nie je. A ja v nedelu, to mám ja svoje nedele, s nožničkami bonsajovými idem a striham a rozprávam sa s ním. Teraz som tu Sveťovi, bol som u Sveťa na predstavení a som mu to hovoril, že ja sa s tvojim otcom rozprávam každú nedelu, som pri bonsajoch. No ale toto je tiež dobrá cesta na trávenie, rozprávať sa s prírodou. Áno. Určite áno. Určite. Lebo tie totiž to všetky živé organizmy cítia. Ja tomu verím, lebo nie je možné, že niekomu, jakýkoľvek kvetináčke darujete, ja som vždycky išiel tou cestou, že som stromček, tak u neho zahyne všetko. A niekomu sa tak darí, viete, že... že ale to je len o tej láske, ktorú vyžarujete tým rastlinám. Presne tak, keď sa s nimi rozprávame. Spievaš si niekedy, keď v záhrade? Lebo spievaš opakujem dosť v Národnom texty. Divadle, ako opakujem, si spieva? Opakujem si texty pri práci. Fakt? Áno, je to taký... Lebo ja som dyslektik. Don Giovanni? Ja som dyslektik a ja sa audio učím. Aha, rozumiem, jasne. Takže ja z čítaného nie, takže pre mňa je ideálne v prírode... buď si len memorovať texty len z pamäti, alebo si len pustiť podmazovo tú operu, vieš, a ja to tak, že jak šponky, ako št, do to seba nasadím. Možno, že ti to tam aj lepšie ide v tej prírode, lebo to má to svetlo, tú energiu. Lacko, ty si spievaš? Nemusí to byť opera, ale v záhrade? Už ne, ale teraz som si spomenul, keď som bol malý, fakt naozaj som viacej si spieval, jak teraz. Teraz ma to tak napadlo, že neviem, čím to bolo, že prestal som, neviem, asi začnem. Doma traste sa. My sme boli veľmi spevavý národ. Preto toľko talentov odtiaľ to vyšlo z tejto krajiny. A viete, že keď tie, všetky tie piesne, trávnice... Moja mama spievala v Slovenskej filharmonii, čiže ja som vyrastal v tom prostredí. Môj starý otec bol Otto Kaušic, ktorý vlastne bol hudobný skladateľ, čiže dedinka v údolí. Čiže ja naozaj som vyrastal v tomto celom presne. Čiže len proste... tak nič, hovorím, doma traste sa. No dobre, ale to znamená, že pre trávenie je aj hudba dobrou... Spievanie je veľmi dobré, lebo v podstate ti veľmi rezonuje takým nervom, ktorý sa voláš vagus, a ten prepája hlavu s črevom. To znamená, on má za úlohu aj spustiť takzvané, že parasympatikové nervy. To sú nervy, ktoré sú zodpovedné za dobré trávenie. A tým pádom napríklad to... To normálne, to niektorí fyzioterapeuti alebo aj doktori určití, ktorí sa tomuto venujú, robia so svojimi pacientami, aby navodili ten tráviací stav v čreve. Lebo veľa pacientov má ťažkosti v čreve, pretože preklopí to do toho takzvaného sympatikového. To je ten že útočný bojový systém. A vtedy samozrejme netraví. Vtedy nám to zastane, lebo to telo potrebuje inde vedieť proste pracovať, a keď chceme dobre tráviť, tak zase potrebujeme ten kľud. A vtedy tie procesy idú. Čiže, to sú áno, tie sestičky Talianov, vieš. No, áno, jasné, to všetko takto. No, páni, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem a vieš, zbožňujem ťa za to, že ešte na záver dáš zase námet na ďalšiu tému. Takže to je fantázia. Nahodil. Našim hostom bol dnes Palko Remenár, veľmi ti ďakujem. Ďakujem. Pozdravujem tvoju pani manželku a prajem vám, aby sa podarila aj vaša vlastná záhrada. Konečne. No a my s pánom docentom vám ďakujeme a želáme zdravé trávenie.